dnešného dňa. Úspešne sme zakončili dnešný turnaj bez zranení, tak prejdeme k odovzdávaniu cien. Začneme individuálnymi súťažami žien. V šestkách prvé miesto Balová Kaja, poprosím. V trojkovej súťaži prvé miesto obsadila Ješová Natália. Prejdeme ku chlapcom. V trestných hodoch zvíťazil kategóriu U14 a U12 Brčal Samuel. V člnkovom behu bol najrýchlejší Martin Pirkovský. Ďalej máme víťaza trojkovej súťaže mužov Ivan Kusko a vyhral dokonca aj slam dunk, takže nech sa páči. Dobre, dostaneme sa k súťažiam jednotlivých družstiev. Začneme najmladšou kategóriou chlapcov M12. Na 3. mieste sa umiestnilo družstvo Dún. Nie. M12. 3. miesto. Môžete im porozdávať. Takže ešte menšie suveníry. Na 2. mieste sa umiestnilo družstvo druhé miesto sa umiestnilo družstvo Nidých. Dobre, a na 1. mieste v kategóriu M12 sa umiestnilo družstvo All Star. Ďalej prechádzame na kategóriu chlapcov M14, 3. miesto White Gypsies.